doma, pozerám asi 350 čašeherazady, ne, nuda jak hovado, pretože nemôžem chodiť už na kávy, pretože nemám peniaze ani kamoša s benefitmi nič. Tak jak si tak kaprím, volá mi bratranec, ne? A ja že čau, a on že čau Evelyn, potrebujem od teba jednu láskavosť. A ja že no však čo, luskni, čo? A on že počúvaj ma, idem na 3 mesiace pracovať niekde do Maďarska. Proste, že potrebujem, aby niekto postražil moje rastliny a staral sa o nich. A vrajím, tak kľudne, proste, že dojdi v pokore. No, tak teda môj bratranec došiel, priniesol mi asi 10 rastlín, hnojivo, alobal a žiarovku. A ja si hovorím, že akože bol to taký pošuk od narodenia, takže akože nič to neriešim, v pohode. Vrajím si OK. Lenže spravil takúto vec. Došiel k mojej skrini, povyťahoval mi všetky veci, začal alobalom lepiť vnútro skrine, montovať žiarovku, najebal tam 10 rastlín, zavrel, dal mi inštrukcie, ja si vravím díky broňa, akože v pohode, ne? No a teraz on odišiel a ja volám kamošovi, že ty kokos neuveríš, čo ten pošuk spravil, že najebal mi 10 rastlín do skrine s alobalom a so žiarovkami. A kamoš mi hovorí, že Evelyn, vieš ty vôbec, čo ty máš v skrini? A ja mu hovorím, no tak bazálka to určite není, lebo s paradajkami a s mozzarellou, jak si to vždycky robím, vám chutilo to fakt proste zle. A on že ty si úplná krava, však to je mŕte rastlina, čo ty máš. Však to je úplne mŕte rastlina, to každý chce, z toho spravíme brutálny biznis. A ja že biznis? No tak začnem kalkulovať, ne, pretože peniažky treba, jak sa hovorí. Takže tak spravím si, že predám tie rastliny, typek dojde za 3 mesiace. Taká rastlina vyrastie za týždeň, 2, no 3 nech nežerem, že to stíham, všetko pohode. Na druhý deň bobkám všetky tie rastliny do tašky, úplne to tam napučím, ne, jebem si to na miletičku, že OK, som na miletičke, kúkam si priestor, že kde sa postavím, aby som to mohla predávať. Tak som si zvolila miesto vedľa cigošky, ktorá predáva snežienky a týpka s včelým medom. Tak som si tam... Takže ja som si tam postavila, proste vyložila som si tie svoje mandragorky, pekne nadekorovala, ne? Takže si stojím a čakám. A stále čakám a nič. Hlavná vec, že snežienky najväčšie terno, ty kokos, každý sa ide posrať. Dedovi s medom ide karta najvác, po mne ani pes neštekne. Ja nastratá volám kamošovi, že more, ty čo si mi poradil. Ja som na miletičke s 10 rastlinami, ty kokos, čo mám robiť? On že Eva, ty si úplná ringla, ty kokos. Však to musíš vysušiť, dať do saklíkov a takto predávať. A ja že takto som si odkiaľkova mala vycúcať z palca, ne? A on že dojdi ku mne, však to všetko posušíme v pohode, ne? Tak si idem k nemu s tými rastlinami, všetko sme to teda posušili. A zrazu on to vysušené dáva do papierika. Tak nejak to robil. A ja že, ty čo robíš? A on že, však to sa fajčí, že poď si dať. A počujete, ja ringla. Mne vtedy dojde, že aha, že čo je to za rastlinu, ne? A potom ho hovorím, že ja by som si dala, ale do piči, ja nechcem mať dredy. A on že... A on že čo? A ja že no však každý, kto hulí gandžu, má dredy. Z gandže sa robia dredy. A on že ne, to je pičovin. A ja vrám, že tak každý, kto hulí, prečo ich vlastne má, ne? A on že ne, poď to skúsiť. A ja som teda skúsila. Ľudia, nič nerobenie v živote nebola taká sranda. Proste, že som skapala. Poviem vám aj to, že starý chleba s horčicou nikdy nebol taký chutný. Vtedy som si uvedomila, že ja nejdem predávať rastlinu, ja idem predávať proste šťastie, idem predávať radosť a svojím spôsobom aj pažravku, ale to nevadí. Anorektičky, ak by dačo, kontakty máme. A tak teraz, jak to bolo usušené, že tak ideme to baliť do tých saklíkov, ne? Takže 1 saklík i 1 gram.
Len tak medzi nami dala som 0,8, pretože z dobrého pocitu sa proste nenažere človek, že však to všetci poznáme. Tak ja s tými saklami naplním celá rada, proste si piči, vidím si mlínska, petrška, brakúne, všetko predávam po piči. A stojím si v Petrške ani ne 2 hodiny a kúkam proste policajti sa ľudia proti mne. A ja si hovorím, že ty kokos, za kým asi môžu ísť, že ja by som nechcela mať priežku s policajtami, pretože to sú väčšinou také tupelá, viete. Že to by sa mi fakt nechcelo a zrazu policajti pri mne. Oni najviac do mňa hustia. Ja, že ty koko, nestískaríte, že ty kokos, čo mám robiť? Ja hlavne, že Eva, ukludni sa, ako umlčať chlapa, to si dade čítal. Tak ja stále rozmýšľam a že čo? A jak umlčať chlapa? Dobre, ignorácia alebo sex. OK, ignorujem. Takže policajta dám do ignoristu, fakujem ho pohľadom, akože ja nič. On do mňa stále proste hustí, ale vrajím, tak nemám akože nemám iný výber, však sex vyrieši všetko. Tak prichádzame rád sexticajt, priputajte ma. A oni ma fakt priputali. Takže ja sa o pol hodinu ocitnem na CPZ-ke, čo je myslím, že skrátka pred Centrum pre zločincov, nejsem si istá. Tam velice, otlačky prstov, ja celá zajebaná, nikoho nezaujíma, že ja mám nové Ed Hardy tričko. Ne, vôbec. Potom ma tam aj fočili, s takou tabulkou a s číselkom spredu, z pekného profilu, zo škaredého profilu. A ešte tak na odľahčenie situácie hovorím, že chaloši, prosím vás, mohli by ste mi tie fotky poslať na mail, lebo toto bola aká mŕťa profilovka? A pán policajt, že slečna, vy si asi neuvedomujete vážnosť tejto situácie? A ja, že no asi nie. A že vy ste obvinená z distribuovania a požívania omamných látok, vysokonávykových, škodlivých pre vaše zdravie. A ja, že o čom to kurva rozpráva? Nepijem kávu, nepačím cigy proste. 2 mesiace nechlastám, biele tiež už neberiem, však kúkajte, aká som pribratá. A on mi bude hovoriť o návykových látkach. A on mi hovorí, že slečna, uvedomujete si to, že za drogy môžete ísť do väzenia? A vtedy som sa už fakt kurva nasrala. Že ja, za aké drogy? Polovica poslancov s bielým podnosom si to chodí, o celebritách ani nesprávam. Ani nehovorím, a vy mi tu idete ma zavrieť kvôli rastline? Akože, odkedy je príroda proti zákonu? Akože ja, dobre, nie som tá najinteligentnejšia, ale toto fakt nechápem. Ako vôbec takúto kokotinu môže niekto vymyslieť? Akože, zasadne parlament, príde poslanec a povie si poďme dneska vymyslieť úplnú pičovinu. A druhý povie, poďme zakázať prírodu, nejakú mŕte rastlinu, tak to je dobrá pičovina, to schválime. Každopádne vám musím povedať, že chcem poďakovať svojmu ocinovi, že má kopec známych, že ma z tejto šlamastiky proste dostal. A poslednú vec, ktorú by som chcela k tejto téme povedať, neviem, či ste už počuli novú pesničku od Rytmusa. Nech si myslíte, čo chcete o tom Rytmusovi, ale má jednu pravdu, že všetkým to tu pekne jebe. Ďakujem.